Filip, na kemp 20-tky do Piešťan si prišiel ako čerstvý vicemajster Slovenska. Ako sa ti možno rozdychávala tá finálová prehra Popradu so Zvolenom? Tak myslím si, že to bolo dosť trpká prehra, pretože Poprad vlastne ešte v histórii nikdy nevyhral titul, takže sme to chceli veľmi vyhrať, ale neprijala nám šťastie a myslím si, že sme boli aj v tých zápasoch, sme viacej striel mali, aj sme boli kúsok lepšie, ale proste tá šťastiena nám neprijala, ale asi to tak malo byť, takže bolo to dosť krúte. Kemp 20-ky v Piešťanoch, 4 dní, aké boli? Tak je to určite skvelé, keďže sa znova stretneme ako jedna partia a porozprávame trošku s chalanmi, zatrenujeme. Dneska sme vlastne hrali zápas, to bolo veľmi vyrovnané, dobre sa korčulovalo, takže paráda. Nebolo náročné dostať sa do toho zápasového rytmu po dlhšom výpadku, dlhšej prestávke? Tak vlastne my teraz trénujeme všetci letnú prípravu, ale keď sa príde na ten ľad, tak je to vždy niečo iné. Iné svaly sa zapájajú, takže zo začiatku to bolo celkom náročné, ale už potom sme si zvykli a už to bolo lepšie. Chalani z tvojej generácie, Juroslavkovský, Šimon Nemec, dostali možnosť hrať na šampionáte. Tebe tá finálová účasť Popradu možno, že tak trošku tú šancu zobrala, tak ako si vnímal chalanov? Tak ja som ich podporoval, písal som im vlastne po každom zápase, aj keď hrali tu v Piešťanoch tie prípravné a som veľmi rád, že hrali tak, ako hrali, pretože klobúk dole pred nimi, čo ukázali na tom šampionáte a som veľmi rád, že máme takýchto šikovných chalanov a sú to aj dobrí ľudia, takže veľmi im držím palce a nech makajú na sebe ďalej. Povráva sa, že miesto v prvom popradskom útoku po Marcelovi Haščákovi, ktorý odišiel, by si mohol prevzeť ty alebo si jeden z adeptov, čo na to hovoríš? Tak určite by to bolo vynikajúce hrať po boku takých hráčov, ale to je ešte veľmi ďaleko a je to vlastne na mňa, ako sa s tým popasujem a či presvedčím trénerov, aby som mal na to hrať v tom prvom útoku. Aké bude leto Filipa Mešara? Tak, určite budem dosť makať, ale určite aj oddychnem nejaký ten týždeň a budem sa snažiť čo najlepšie pripraviť na sezónu, aby som si v tom prvom útoku zahral. Marko, ako náročné bolo po dlhšej zápasovej pauze odohrať takto dva tréningové zápasy v Piešťanoch? Boli v rýchlom slede a bolo to cítiť, že momentálne, aspoň teda ja za seba môžem povedať, že nemám tak nakorčulované ako v sezóne, keďže som ešte len v druhom týždni letnej prípravy, takže bolo to celkom ťažké, najmä na tú kondičnú stránku, ale som rád, že sme mali takúto možnosť. Latu si nevidel od majstrovstiev sveta, keď si vlastne zostal v Kanade, bolo príjemné opäť sa s nimi stretnúť v kabine, prípadne spoznať nových chalanov? Jasné, ako s niektorými som sa stihol stretnúť už predtým, prevažne s chalami, s ktorými som hrával aj v Trenčine predtým, ale bolo veľmi príjemné vidieť niektorých chalanov fakt po pol roku a samozrejme aj spoznať nové tváre z nových chalanov. Tvoja sezóna pokračovala po šampionáte v WHL, aj keď trošku oneskorene. Pre koronavírus začala sa až koncom februára, tak aké to bolo? Ten začiatok bol taký čudný, keďže sme stále nevedeli, že kedy sa nám začne sezóna, tak som sa v podstate pripravoval v posilovni na ľade a potom to malo veľmi rýchly spád, veľmi rýchly sled. Hrali sme 22 zápasov za nejakých 45 dní, čiže to bol zápas takmer obdeň za každým. A začiatok nebol ľahký pre mňa, kým som si zvykol na nový štýl hry, na nových spoluhráčov. Všetko bolo pre mňa nové, ale postupom ako zápasy plynuli som cítil, že sa začínam cítiť lepšie a lepšie. No škoda, že tá sezóna bola krátka, ale verím, že ďalšia už bude normálna. Máš za sebou dva juniorské svetové šampionáty. Cítiš, že na tom treťom, ktorý sa blíži, respektíve bude o 6 mesiacov, by si mal patriť k lídrom slovenskej defenzívy? Samozrejme, keďže v podstate len ja a Samo Kňažko máme už dva šampionáty za sebou, tak bude sa odo mňa očakávať aj asi nejaké to líderstvo. A verím, že som na to pripravený, momentálne sa tvrdo pripravujem cez leto, aby som bol v čo najlepšej kondícii, aby som mohol podať čo najlepšie výkony predtým.